Nazdar. Situácia z reálneho života. Každý deň jazdíš, manevruješ na parkoviskách, vyberáš zatačky na cestách, tak ako Maxo celú sezónu, avšak sme len ľudia a niekedy sa ti stane, že niekedy niečo alebo niekoho jednoducho šuchneš všakčeko, no a musíš to už len opraviť. No a presne taká istá situácia sa stala aj dnes, samozrejme nie mne, ale mám tu auto teda, ktoré si obdobnou situáciou prešlo, čiže tým reálnym životom, no a má jednoducho taký pozdrav z iného auta na boku dverí. Otázka však je, dá sa s tým niečo robiť a ak áno, do akej miery to vieme zakryť? No a to si presne ukážeme dnes. Takže ahoj, moje meno je Patrik, vítam ťa pri ďalšom videu, no a dnes sa pozrieme, ako si odstraniť takúto situáciu z bežného života, ktorá sa stáva častejšie, avšak niekedy to poškodenie na tom laku nie je trvalé a je iba povrchové a v tom prípade to vieme aj odstraniť. No a dnes si teda ukážeme, že ako odstraniť takýto tzv. Paint transfer, to znamená, že sa nám dostala farba z nejakého jedného predmetu, teda na ten druhý, čiže dajme tomu, že sa nám dostala z auto na auto, áno, pri šuchnutí, pri nehode a tak ďalej. No a dnes si to teda pôjdeme skúsiť odstraniť a vylepšíme to, čo najviac, ako to pôjde. Takže poďme na to, začneme hneď v podstate prvým krokom a prvý krok je to, aby sme si auto umyli, po prípade, ak nechceš umývať celé auto, ako ja v dnešnom prípade, tak si zoberiem bezvodné umývanie, napríklad Waterless Wash, utierku, za mňa konkrétne Eagle Ageless 500 a utrel som si teda to dané miesto, tak aby som mohol pracovať ďalej. Samozrejme, vždy musíme robiť na čistom povrchu, no a bezvodné umývanie mi poslúžilo na to, aby som si teda celý ten bok pekne umyl a mal ho čistý a videl teda, že aký skutočný damage, alebo teda aké skutočné poškodenie môžem očakávať na tom laku. Takže dané miesto máme vyčistené a môžeme ísť na ďalší krok. Ten ďalší krok môže byť zalomenie rukami a povedanie si, že toto už ja ďalej nejdem riešiť, dám to auto zošrotovať a nemá zmysel pokračovať v tomto živote, alebo si povieš, nie, idem do toho a ideme to vylepšiť. No a ak si odpovedal teda, že zvolíme druhú možnosť, tak poď ďalej. Druhým krokom bude tzv. Clay bar a clay lubrikant. Ja som použil mild clay od Gionu a paint gloss, čo je rýchly detailer od PNS. Tento rýchly detailer sa môže používať ako clay lubrikant, to znamená, že nevadí, že má v sebe aj trošku vosku, trošku ochrany, nakoľko to dáme preč. Využívame paint gloss ako detailer, ktorý možno, že už niekto má doma. Nemusí si kupovať zbytočne samostatný clay lubrikant. Jednoducho nalubrikuješ a zmastíš to dole. Keďže je to povrchové poškodenie, čiže ten paint transfer z toho druhého vozidla na to naše, samozrejme to druhé vozidlo mohlo úplne za všetko, my za nič a my si to musíme teraz odtrpieť. Ale poďme na to. Zoberieš si kúsok klejbaru, použiješ lubrikáciu, či už teda tento detailer alebo nejakú inú lubrikáciu, dáš si to, nastriekaš si to na povrch, nastriekaš si to a na klejbar a jednoducho šúchaš. Táto abrazívna metóda, jednoducho ten klejbar do seba vlastne ťahá tú povrchovú špinu, áno, respektíve tú povrchovú farbu, ktorá je na tom laku a ťahajú do seba a tým pádom my vieme z toho laku odstrániť teda tento paint transfer a zobrať to do klejbaru. Klejbar si potom párkrát premačkáš, aby bol čistý, aby sme dostali v zásade čistý puk nový a opäť postup opakuješ a pokračuješ. Zároveň teda odstraňujeme tú danú konkrétnu farbu a zároveň teda pripravujeme aj na ďalší krok. Častokrát, ak je to iba také ľahšie poškodenie, tak ten klejbar dokáže zobrať vlastne z toho laku veľmi veľa z toho paint transferu a tým pádom to už len po klejbare a po lubrikácii môže vyzerať o mnoho lepšie. Áno? Takže toto keď máme, môžeme
ísť na ďalší krok a sme pripravení. Ak ti toto nestačí, môžeme ísť teda na krok číslo 3. Opäť depresia nás opúšťa, nálada sa trošku zlepšuje, nakoľko už teraz to začína vyzerať lepšie a už teraz si hovoríme, že bola by blbosť, keby sme ho naozaj dali zošrotovať. Naše auto sa vracia opäť k životu. Čo je ale ten ďalší krok? A tu sa budeme deliť v podstate na také dve skupiny, nakoľko nie každý má doma nejakú leštičku a nie každý má doma aj všetko potrebné vybavenie, ako teda aj leštičku, aj kotúče, lešťace a tak ďalej. V dnešnom prípade áno, čiže v dnešnom prípade si ukážeme, keď máš nejaký lešťací kotúč a lešťacú pastu, ale toto isté môžeš v podstate urobiť aj ručne, že si zoberieš teda našu konkrétnu lešťacú pastu, kde som použil Koch Chemie H9.02, čo je heavy cut, to znamená, že má silne rezné schopnosti táto pasta a to len preto, lebo som to chcel jednoducho rýchlo dať dole kvôli ukážke. Ak máš jemnejšiu pastu, kľudne bude stačiť na takýto paint transfer aj jemnejšia pasta. Tento lak už má niečo za sebou, čiže ja som vedel, že heavy cutom ho nejako nepoškodím, iba ho teda jednoznačne vylepším. Avšak, ak nemáš leštičku a nemáš žiadne penové ani vlnené kotúče, jednoducho nemáš nič, postačí ti aj mikrovláknová utierka, dajme tomu s krátkým vlasom, kde si zoberieš pastu, nastriekaš si ju alebo aplikuješ si to na mikrovláknovú utierku a rukou jednoducho pôjdeš po línii toho damageu, toho paint transferu, áno, čiže tej farby, ktorá ostala aj po klejbarovaní na laku, no a jednoducho si to zotrieš aj takto, respektíve aj takýmto spôsobom ručne si to dokážeš vyleštiť. Keď to už máš vyleštené, môžeš vidieť, že výsledok je o mnoho lepší a verím, že v taký krásny výsledok si ani nedúfal. Opäť sa začína vyjasňovať, slnko začína svietiť a ten svet začína byť o niečo krajší predsa len. Predtým samozrejme zase upadneme do depresie. No a potom, čo sme to vyleštili, tak už nám ostáva iba posledný krok a to je teda odstrániť zvyšky pasty. Opäť zoberiem si nejakú mikrovláknovú utierku, zoberiem si pred a odstraním si zvyšky tej pasty na to, aby som teda naozaj dostal už čistý, vyleštený povrch a aby som mohol opäť zhodnotiť to, že či ideme ešte ďalej pokračovať, alebo už sme v konečnom stave. Áno, ale ako vravím, aj jemnejšia lešťaca pasta, mikrovláknová utierka, dáš si na mikrovláknovú utierku a ručne dokážeš takéto poškodenia odstraniť. Čo už je moc hlboko, tak to neodstraníš ani strojom a ani ručne, to už nemá zmysel v podstate riešiť. Áno, ak vidíš, že sú ryhy až do plechu, že v podstate není vidno ani farbu, ale jednoducho už vyslovene, že bielu ryhu, tak to už môže byť častokrát až moc hlboko a tým pádom už nepomôže ani strojové leštenie. Áno, ešte tu máme ďalšie metódy, ako je sanding s brusnými papiermi a tak ďalej, ale to už je moc hlboko. Do toho by som nechcel teraz zabrdať. Jednoducho ostaňme iba pri tom, že doma s minimálnou námahou si dokážeš, za mňa osobne na prvý pohľad dosť veľké poškodenie si dokážeš veľmi pekne naozaj odstraniť na nejakých možno 90%. To vyzerá lepšie a minimálne teda z toho, ak nemáš vyslovene oko detailera, ktoré vidí každý jeden škrabanček a každú jednu priehlbinku, tak ak sa na lak nedívaš z 5 cm, tak ako ja, tak z metra, 2, po prípade 3 to auto bude ako nové. Takže všetko je v poriadku. Za pár minút si dokázal urobiť z auta, ktoré si chcel zošrotovať, skoro ako nové, ak nie ešte lepšie. Takže toto je odstránenie paint transferu. Niekedy, keď sa ti nevydarí, ako teda Čekovi, ale to tiež iba sem tam. No a ak si vidieť ďalšie video, určite daj like, subscribe, my sa vidíme v ďalšom videu. Čau.